Priatelia, ja vás pozdravujem pri novom videu. Dneska navštívime po druhýkrát zberateľa Peťa. Ja som trošku tak skoro ráno na ceste k nemu. Idem hlavne takou teraz zachádzkou trošku do Banskej Štiavnice po jednu sériu zaujímavých modelov, ktoré máme upravené pre nás, a zároveň odtiaľ idem k Peťovi na našu druhú návštevu zberateľa najväčšieho agromodelov. No a dúfam, že sa dozvieme a pozrieme si jeho nové kúsky, zaujímavé, a porozprávame sa, čo pribudlo do zbierky, aké má očakávanie aj na nový rok 2024, aké modely by si prijal. No a dúfam, že aj toto video sa vám bude, priatelia, páčiť, a budem rád, ak ľudia do komentárov napíšete svoje postrehy, aké máte vy, svoje referencie na modely na rok 2024. No a dúfam teda, že sa aj toto video vám bude páčiť, a určite ďakujem veľmi pekne ešte raz za každé zdieľanie, like. Na YouTube kanáli sa rozrastráme, nás už skoro viac ako 600, no a videá naberajú na svojej sile, takže to, čo robíme, je správne. Ja vám chcem poďakovať za priazeň roku 2023, za to, že ste vlastne aj našli tú dôveru a svoj čas venovali pozrieť týchto videí. No a ja vám prajem všetko dobré v novom roku, veľa hlavne zdravia, šťastia a veľa krásnych modelov, priatelia. Pohodlne sa usadte a pozrite si aj toto video, ktoré sme pripravili pre vás. Tak, priatelia, ja už som na mieste. Je tu trošku snehu. Dúfam, že ešte na Vianoce bude. A ja už idem k Peťovi, idem mu odovzdať vlastne nejakého modely, ktoré si zakúpil u nás. No a natočíme samozrejme rozhovor s ním, takže poďme na to. Tak, priatelia, my sme u Peťa na našej druhej návšteve. Ideme sa porozprávať o novinkách, ktoré má, a skôr si potom otvoríme nejaké zaujímavé modely. Peťo, ja ďakujem, že si nám dal príležitosť ťa navštíviť. Dobrý deň, prajem. No a ako zatiaľ vidíš tento rok, respektíve čo ti od tej našej poslednej návštevy pribudlo? No, od poslednej návštevy viac menej, ako všetci dobre vedia, Agritechnika, tak stále čakať. To bol raj pre modelárov, a takisto chceli z toho díleri aj výrobcovia vyťažiť čo najviac. Samozrejme. Takže máš tie nové kusky u seba, takže nám ich môžeš tým pádom ukázať. Zopár mám, môžem v pohode ukázať. Tak poďme sa na to pozrieť. Minule sme tu mali inú dioramu, dneska to je zasa iná diorama, pozerám, takže pozerám, že aj ty premiestňuješ vlastne svoje kusky po celom dome. Po celom dome, no zatiaľ takto, a už sa pracuje na niečom inom. To
To je pekná diorama, musím povedať, že... Vieš čo, ono, ako som sa takým dostal, bolo to tak, že chlapík, čo sa to dal vyrobiť, keď mu to, povedzme, dotyčný, čo to robil, spravil, tak kupca prestal komunikovať. Tak to inzeroval a dal som mu ponuku na to a 4 roky trvalo, kým to došlo na Slovensko. Viac menej som to nemohol prevzať kvôli covidu, to bola prvá vec. Tak to spomalilo prebratie diorámy. A samozrejme potom som to musel poslať domov a chvála Bohu to prežilo, lebo to je sklo. Teda nie je sklo, ale Perspex. Takže si to kúpil vlastne celok, ako, hej? Celok. Takže vieme si predstaviť, keď my posielame kombajny, čo to urobí s tým kuriérom, keď s tým hodí a môžete to zabaliť aj do 2x také krabice, je to jednoducho problém, lebo proste keď niečo spadne na zem, tak to je jedna krabica. Dobre, takže vlastne to prežilo. Prežilo to, lebo dá sa povedať, kamarát mi robí kuriéra z Anglicka, čiže keď mu poviem, že buď opatrný s touto a s touto krabicou, je čo tam dobre je, tak je opatrný, tak chvála Bohu. Samozrejme, bol tam aj traktor som vybral, traktor tam nie je napevno je iba plug, tento 14-radličný od Gregova Besson, čiže traktor som vybral, bol tam Siku traktor, ale zadovážil som si na výstave v Anglicku Quotrak bez krabice, aby som nemusel krabicu platiť viacej a tým pádom som ho mohol... Vlastnejšie stačí kúpiť do dioramy vlastne možno nejaké poškodené modely. Výrobcovia niekedy dávajú dobré zľavy, aj my máme na e-shope zľavy. To znamená, ak nájdeme poškodený model, tak nesnažíme sa to nejak kryť, ale naopak dáme zľavu a myslím si, že aj nejaké 517 takto teraz dáme do druhej triedy. To sme nestíhali celý rok, bolo toho veľa, takže za dobrú cenu sa budú môcť kúpiť, myslím si, že vždycky nejaká 40-30% zľava poteší. Áno. Keď už tie modely hlavne nie sú. Dobre, takže toto je pekný kúsok. Pozerám, že to zaberá aj dostatok miesta. Dobre, no a tu z toho obrovského radu niečo nám tu pribudlo? Alebo odbudlo? Dokonca, lebo neviem, stáva sa aj tie bežete, odbudajú modely? Veľmi nie. Tak skôr, akých sa modelov zbavuješ vlastne, keď už... Väčšinou momentálne už je všetko predané. Mal som Siku a Britains. Neviem, koľko tých bolo, zo 400 kusov modelov, ja si myslím, ale všetky sú už fuč. Predané. Nič nie je to momentálne, mám ešte zo 400 kusov. Takže všetko, čo tu máme, tak to sú už kusky, ktoré jednoducho nebudeš predávať. Nie. Tam napríklad aj tá čierna krabica Fendt, hej, 1050, tak tá naľavo, tak to ani neviem, že niečo také vôbec bolo. Troška treba potierať prach. No, to sa stáva. Ale momentálne taký je plán, že toto budem chcieť, pokiaľ som doma, komplet predstaviť, aby som mal opäť podľa výrobcu a podľa Poznám to, keď ja svoju zbierku vlastne robím a ukladám, tak to mám tiež už najprv to dávam takto. Hej, že dobre to vyzerá a potom prichádzam už k tomu len takto, lebo sa to nakopí. Takže áno, priestor je náš nepriateľ a dúfam, že sa jedného dňa podarí nám urobiť to múzeum a umiestniť to nielen pre nás, ale aj pre ostatných, že by si to pozreli, však nie každý zbiera všetko a nie každý chce mať všetko, ale zase na druhej strane mať to chronologicky zoradené, to čo bolo v tom agrosektore je fajn a ľudia majú prehľad. Takže aj nejaký domček pribudol, alebo to už bolo? Už sa nepamätám. To už bolo. Domček bol z liesky. To dá sa povedať... Nejaký doplnok naviac. Taký doplnok naviac, hej, pred dom. Pred dom, no tak to sa dá, hej. Dobre, takže pozerám, že odrosú tie všetky série. Sa mi nepáči, že oni to majú také doliaté a to nasúkali. Tak. Na jednu kopu. Ťažia z formy. No. Bohužiaľ, typickým príkladom je aj Rose, ešte sa snaží, ale asi najväčším našim nepriateľom je March Models, ktorého pozdravím, ale určite robí dobré modely, len jednoducho oni sú príkladom firmy, ktorá ťaží maximálne z foriem a miluje miešanie farieb a rôznych doplnkov. Tak predtým to bol Viking, viac menej keď... Áno, Viking, áno. Na to človek pozrie, niekto to aj rátal, na jednej stránke asi 14 rôznych lekcionov bolo. Aha. A všetky mal. Od Vikingu, no všetko. Ale myslím si, že March ich prekonal aktuálne. March má úplne viac. Ja už mám v svojej zbierke 25, takže asi tak 25 som na to určite. Takže už to je veľa aj na mňa.
A teraz vyšiel ďalší, pokiaľ viem, 2023 Áno, verzia, mám ho. 6900. Dokonca sme mali na predaní zákazníka, ktorý kúpoval strašne veľa modelov a že on chce toho klasa, tak som ho predal. Tak nemáš nič v zbierke momentálne. Nie, mám, lebo som mal dvoje, takže Aha. ten nový klas 6900 máme ešte pre seba. Ale myslím, že to ešte budú mať oni. Dobre, takže pozerám, že aj Krone, Big Packy, všetko. Ferrari až by si. Aha, áno, Perardi, počúvaj, to ti niečo asi ukradnem, nechceš si odskočiť? To je akože na drzovku. Máš ich poviac, to ti nebude chýbať, Peťo, tento je naviac, ten si zoberie. No a ten sa mi tiež páči. Tak narýchlo, tu mám 8, 10, Na rýchlo ideš preč, že môžem 13, 14 kusov asi. 14 kusov, no tak to neverím, že ti jeden nebude chýbať. No dobre, takže priatelia, dúfam, že sa aj toho roku dočkáme trojnapravových Perardov, to je možno taká vsúka na ten rok a... Dúfam. Pokoľko sa ti Perardy predávali? Vieš čo? Ja myslím si, že to je taký najhodnotnejší kúsok, čo sa týka ceny. Áno, aby ľudia verili, že si nevymýšľam. No Peťo nám ukáže dôkaz. A toto je dôkazov. To bol môj prvý Perard, čo som kúpil. Áno. Je to v librách, pripočítate 10% navyše. Okay. A cenovka je ešte tu. A to je 60 €, no priateľa, 60 €, dneska 400 €, tak? Dobre hovorím? No, tento nie. 300, 400. Tento 160, 180 krabicovaný do 200 by mohol. No, takže berme tak, aj tak je to dosť. 4 krát toľko zhruba. 4 krát toľko. A ten čierny, keď vyberieš nám ešte? Keď sme dneska začali Počúvaj, ja mám aj druhý čierny. Áno, tak to nám ukážeš. To je originál, fú. No ja mám, myslím, že len bez krabice. Ja som to kúpil ako... Viem. Použitý. Viem veľmi dobre. A troška lepenia bolo. Aj trošku lepenia muselo byť, aj niečo to myslím, že chyba. A dôkaz, že aj v skutočnosti bol vyrobený, Aha, ako reálny stroj. super. A myslím, že tie trojnapravové by boli tiež super, keď ich urobia. Áno, Prekladacie určite. vozy, CZ, pozdravujeme. No dúfajme. No, to vlastne klamem, 15 kusov mám, lebo mám ešte jeden čierny. Áno, lebo vlastne tým pádom, že my ideme do série, to už prezradím zasa na tento rok. Nový 2024, ktorý bude, tak ideme do nákladných vozidiel pre kombajny, lebo to nám chýba, nie? Okrem tak. Vikingu, ktorí urobili u nás moc nepoužívané tie kamiony, alebo málo, tak najviac odvážajú tie prekladacie vozy. Tak. Keď nepočítam forklifty, tak asi tak tie klasy ešte. Ďalší podľa vzoru prekladacích vzorov z Českej republiky. Bude to v tých farbách New Holland. Áno. Slabo modrý. Takže priatelia Perardy, no a my poďme ďalej. Takže priatelia, tu sú ešte kusky, ktoré Peťa čakajú rozbaliť, takže budeš mať pestré Vianoce a toto je... Vzájem prázdnený riadne. No, Massey Ferguson v zlato-čiernej farbe. A bol aj v skutočnosti jeden kus v Anglicku. Takže máme niečo, čo ponára na vzoru. Peacock a Biddington, dealery Massey Ferguson. Ale Ferguson. okrem tejto kopie ja som ti doniesol ešte 3 veľké krabice, takže... No, viac než to. To budeš mať ako dostatok času na Vianoce, alebo do Vianoc. Plus ešte nejaké kusy tu mám od teba. Zatiaľ. Toto je, myslím, že otvorené. Takže tu sú nejaké, samozrejme, kariér, Waderstadt, originál, krabici. Ten som ešte podarilo aj mne chytiť. No, toto... Ale tiež od niekoho, kto rozpredával zbierku len. Ty máš cez Agral. Nie, on mi nechce predať. Nie, ale to bolo len ich. Oni už to mali odpísané ako kvázi na ukážku. Oni si nechávajú ako vieš, keď predávaš, tak si necháš jeden model na ukážku, že také niečo bolo, hej? Takže oni majú tam, hej, v showroome, ale nepredajú. Mám Technik. Aha. Taký zácnejší kus. Pozerám, hej, 500. 500. A 457 číslo. No priatelia, takže my si predstavíme nejaké modely kombajnov, ktoré sme doniesli. Jeden počový. Môžeš? Troška, ale to som ešte nikde neukazoval. Paráda. Takže toto je zatiaľ prvý model. Môžeme vidieť, že je to vrak. Dá sa povedať, patina. Hej, takže už niečo zažil. Niečo zažil, sa o toho nejak... Super všetko má.
Mne sa páčite. Troška lásky by si zaslúžil. Troška. Nikto sa o neho nestará. Takže dá sa aj model, ktorý je tip-top, trošku znehodnotiť a urobiť z neho vrák, lebo myslím si, že takto tie modely sú také reálnejšie, ako na tých našich poliach boli. A je k tomu aj brožúrka. Takže... Popisné číslo 201, 133. No. Takže priatelia, tí, čo máte radi patinu, tak aj takéto verzie si myslím, že sú fajn. Peťo, ako ty vnímaš patinované verzie? No one sú výborné na dioramy. Na budúce dioramy, dá sa povedať, sú parádne. Ale dá sa povedať na o čom sa mi dvaja rozprávali, o scenérii bývalého rolníckeho družstva. Presne, to je taký môj sen, alebo spoločný, že urobiť vlastne veľké družstvo s tým, ako to niekedy bolo. Tak. Takže ideálne, ja si myslím, síce aj takéto boli, akurát tie priestory a čas. Tak. No dobre, takže máme tu 517 a my poďme na ďalší model. Dobre, takže my priatelia ideme si pozrieť druhý a posledný dnešný model v tomto videu. Takže takto. Tak. No. Tu máme ho, premiéra vlastne modelu P517. My si ukážeme bližšie, Peťo. 517 MDVčko. Saxonia. Saxonia, presne tak. Saxonia má to ešte nálepky. No a ja to by som... Má aj drtič. Tak poďme sa pozrieť bližšie. Na tento kúsok. Takisto rula plne funkčná, piestiky. Za mňa super, tip-top. Takisto drtič. A polepy sú výborné, ja si myslím, že to dobre trafili. Dobre trafili, mali by. Dobre, takže sme v premiére, keď to video bude vysielať, tak už ten model bude síce aj na našom Facebooku. Čo si povieme o tomto modeli, o tej Saxonii? Ty máš nejaké informácie, koľko tých kusov bolo vyrobených? No, veľmi iba zbežné. Niektorí ľudia sa to ťažko dohľadáva, ale v análoch, dá sa povedať, som sa tak vyzvedala v Nemecku, že 5 kusov bolo vyrobených iba v tejto farebnej kombinácii. A 4 fotky som dohľadal, viacej nie. Takže je to veľmi veľká neznáma, ale boli. Čiže boli, ale vo veľmi malom množstve. Viac ich bolo 514 v tejto farebnej kombinácii, ale počet kusov ani tam presne neviem. Tu skorej som sa zatiaľ venoval tejto 517, skúšal, hádal, pýtal, čiže 5 kusov a niektorí ľudia vravia, že do Fínska išli. Aha. Do Fínska. Takže už sú v šrote. Tu máme jeden z mála modelov 1.32 v tejto farebnej kombinácii, čo sa vyrobilo a... Dobre, super. Veľmi vzácny, myslím si, že kvalita vyhotovenia je vynikajúca. Dobre priatelia, takže tu je 517 MDV Saxonia v červenej farbe, dúfam, že aj tento model sa vám páčil a tí z vás šťastní si ho mali možnosť kúpiť na našej predajni. No a ako sa tebe teda páči tento model? Na jedničku. Na jedničku, super. Peťo, takže ja ti chcem poďakovať za spoluprácu v tomto roku aj za tú návštevu dneska, že sme mali možnosť prejsť ešte veľa pekných modelov. Čo očakávaš od roku 2024? Bankrot. Osobný bankrot budem vyhlasovať, čo sa týka modelov nákupu, takže... Ale nie, bol ťažký rok a december sa veci pomenili, čosi k lepšiemu, čiže na budúci rok by to malo byť lepšie. Dobre, a očakávaš nejaký prevratný model, alebo čo očakávaš? Na budúci rok už konečne tam príde tá Forship 514 MDVčko. Na to sa už teším, to bude najobľúbenejší kombajn. Práškovej farbe so žltými kolesami, prvý kombajn, ktorý som sa vozil ako malé dieťa, takže... A ja, takže teším sa. Dúfajme. A ešte čo čaká, myslíš, že ostatných výrobcov, čo nám prinesú? Ostatní výrobcovia, asi veľmi očakávaný model je kombajn TX66.
bolo povedané New Holland. New Holland, jar. Od Universal, takže áno, jari. Ale Myslím, že už tam máme nejaký termín, čo nám výrobca poskytol, takže dúfam, že ten rok priniesie zasa veľa modelov. Určite môžeme očakávať dve forklifty. 514 MDV a 512 NR kabína. To môžem prezradiť ja, priatelia. No a dúfam, že aj v našej alebo tvojej zbierke ešte pribudne veľa krásnych modelov. Ja ti chcem poďakovať za toto video, za to, že sme spolupracovali tento rok, no a ja si dovolím tento model ti venovať. ďakujem veľmi pekne. Ako darček za spoluprácu, je to od nás taká pozornosť. Priatelia, ďakujem pekne aj za sledovanie tohto videa, ak sa vám to video páčilo, zdieľajte, lajkujte a prajem vám rovnako ešte všetko dobré do nového roku. Dovidenia, do počutia s vami. Ďakujeme.